príchod domov, pocit pohody, zotavenie sa z každodenného života, to boli naše očakávania od nášho nového domova. Správny výber okien bol pre nás veľmi dôležitý. Nechceli sme nájsť len kvalitné okno, chceli sme okno, ktoré nám vyhovuje. Okno KF 520 nás zaujalo vysokým podielom skla, pretože prepúšťa do miestnosti veľa svetla a človek sa hneď cíti príjemne. Výber okien bol pre nás veľmi dôležitý, pretože sú dizajnovým prvkom a zároveň vytvárajú útulnú atmosféru. Štíhly dizajn modelu KF 520 je niečo výnimočné. Neviditeľné kovanie bolo rozhodujúcim faktorom pri výbere okna. Moderný dizajn je pre náš vysnívaný dom veľmi dôležitý, pretože sme si vybrali veľmi jednoduchý a nadčasový architektonický štýl. Vďaka vysokému bezpečnostnému štandardu a technológii iTech Secure ponúka okno vysokú úroveň ochrany proti vlámaniu. Téma ochrany proti vlámaniu a bezpečnosti je pre nás ako rodinu veľmi dôležitá, pretože sa jednoducho chceme cítiť bezpečne a byť chránení počas celého dňa. Okno KF 520 je veľmi robustné, odolné voči vlámaniu a ponúka nám bezpečnosť. Pri výbere obchodného partnera bolo pre nás veľmi dôležité, aby sme dostali kvalitné poradenstvo, ale aj to, aby bola práca cielená a rýchla. Spolupráca s obchodným partnerom bola veľmi dôležitá, všetko bolo vždy urobené na čas a k našej spokojnosti.